Bambino, môžete nám ukázať správny spôsob priebehu a ukončenia kontroly kvasenia? Tak je na to jednak technika, o ktorej sme hovorili, ten najprv buštomer, potom cukromer, respektíve refraktomer. Ale pestovateľ si môže veľmi jednoduchým spôsobom odkontrolovať spôsob dokvasenia alebo priebeh kvasenia kvasnej hmoty. Napríklad tu je taká typická ukážka, kde si pestovateľ zoberie zo stredu obalu sda čistú šťavu kvasnú, pretože dolu sude má uložené kvasničky, hore je sušina, ale stred obsahuje podobu vína z kvasiteľného a tam si kontroluje, či mu ešte kvasný proces prebieha. Ak má kvas na dvore, v garáži, v nejakej chladnom prostredí odobrať, uložiť do teplého prostredia nejakých 4-5 hodín a tam sa ukáže, že ešte ten kvas žije, ešte prebiehajú bublinky a to je hneď ukážka, že ten kvas ešte vlastne žije, si vyžaduje nejaký dni a týždeň ešte do kvasenia. Samozrejme, že potom dojde k vyčíreniu, kvasinky sa uložia na dne a to už je vlastne proces kvasenia ukončený. Čo je dôležité, pri tom kvasení sme hovorili uzatvorenie suda, opatriť tou výmenou pánskou, aby sme nedostali do suda atmosférický kyslík, pretože ten nás spôsobuje plieseň. Je to na tomto príklade napríklad na tomto vidieť. Tu vidíme tú istú hmotu kvásnu, to je napríklad jablčkový kvás. To je ten istý. Len vidíme s rozdielom, že tu, keď bol opatrený zápkou, je čistý, vyčírený. Takže správne kvásenie. A toto je nesprávne kvásenie, že tu bol atmosférický kyslík a ten nám spôsobil tieto peny, nečistotu, a dokonca aj farebný zákal toho kvásu. Tu vidíme v tom rozdielu. Čiže v každom prípade ten sud kvásu uzatvoriť a zabezpečiť tesne sukuličkou. We'll be right back.